Čaute ľudia, vás vítam u nového videa. Dneska to bude z Minecraftu druhý diel, čo splietam. Je to proste z Minecraftu z ďalších minihier. Dneska som na serveri, prečo ma to buglo? Dneska som na serveri GameTeam a ja viem, čo je to pre vás za server, ale OK. A nebudem to zdržovať. A ešte som vám chcel poďakovať za minulý úspech u minulých videí. Ďakujem vám strašne za to a som proste hrdý na vás. Tak a OK. A keby ste sa čudovali, prečo mám skin Varezáka, je to kvôli tomu, lebo nemám zapnutý Origo, lebo som na GameTeame, takže OK. Nebudem to tak zdržovať a proste sa ráno na to. Takže, čo nám dá za arénu? Toto sa deje občas na GameTeame lágy. A hráme Skywars, keby niekto nevedel. A teraz mi to píše na Skype. Tak to je výborné. OK. Dáme kit bojovník. A za to nemám 20, OK. A keby ste sa divili, aký používam research pack, používam Trickmixov research pack. Ja vám ho možno dám do popisu, lebo ja neviem, či ho mám uložený, či nie, lebo ja som si ho odzastraňoval. A ako fakt, teraz vy začte... Hej, ja fakt lívnem ten Skype. Ešte raz mi zavolá, ja lívnem Skype, dámy a pani. Ešte raz, tak lívnem Skype. Jump boost, fishing rod, dáme si... A tu dole už nič. Nope. OK. Lagy. Joj. Na GameTeame sú ukrutné lagy a... ukrutné lagy, hlavne, že ja... Really? Go fakt. Spadnem ešte. Aha, nemám žiadne bloky. No, tak toto bude problém. Viem, čo robíme, páni. Keď mám ten nie, neurobíme. Proste... Tak. Jo. Nice, dámy a páni, dali sme to. Yes. Prosím, nech sú tu bloky. Lol. Laglo ma to. To si berem a... Ešte si berem jedlo. OK. Ideme sa postavať asi k tomuto typkovi, ale on už sa postavil k druhému, takže máme cestu k lak. OK. Zobral bloky, všetko zobral. Toto je zóna dvojné pení. Vidíte ho? Svor. Kamo. Sorry, ale hodím ti tam prekvapko. Bum. Ako fakt. Zabijeme ho, pani... Wow. Dáme pani, dáme ho. Ale... Ako fakt? Neznášam GameTeam. Neznášam tento server. Neviem, prečo na ňu hrajem. Som myslel, že budú lagy. Ale sú. Neznášam ho fakt. Máme si kit teleporter. A počkáme, kým sa nám načíta mapa. OK. No, za 2 sekundy nám začína hra a začala hra. No a tu nám zase nič nemáme. A tu ne. Ako fakt, GameTeam, my to robíš, keď robím video. Really? OK. Dáme si regen a dáme si zlaté jabko. Vidíte? Toto je význam tých nubákov, ktorí nevedia proste hrať. Proste nubáci. No, však jasné.
Zomri! Yes, dámy a pani, dali sme ho. Aha! Ten, čo sa stal hore, sme ho dali. OK. Help. Tak to nič, to nechcem ísť. OK, dámy a pani, vyhrali sme prvú arénu a rýchlo. Tak nič, že ste 8 kit, OK. O! Dobré veci. Berem dom. Berem... Pekne veci, Pekne. Kapa, pekné veci, nejaké pekné, či jak som povedala. Aha, boty nemám. Zoberiem si zatiaľ leder. A damage potion, to si tiež berem. A počul som bum bac. Aha, počul som to, ale nikto sa tu Aha! Typčáku, čau. O! Dámy a pani, jedna rána a sme ho zabili, wow. Jak to dostal medzi očka? Medzi oči. OK. Postavme sa k nemu, lebo zdalo sa mi, že mal Ender Perly. Zdalo sa mi, že chcel sa ísť ku mne portovať. Mal? Mal to strančky. Ideme si zobrať aspoň strančky, dámy a pani. Skočím. Jo, skočím, ok, nice. Čaku, co tam děláš? Nebude ti vedieť, keď ťa zostrelím. Jeden hit. Už uteká. Nope. OK. Zoberieme si ironové boty. Veď sú lepšie než leder. Veľa. Strančka. Karma. Dámy a pani, toto bola čistá karma. Keď ak to má silnejšie veci a vy nemáte skoro nič dobré. Toto bola instant karma, no. To už. Dám si to na miesto týchto nemôžem. Aha, môžem, hej. Toto vyhodíme, dáme pani, ideme sa postavať. Nie. Joj, som myslel, že tu je Void. Ideme sa postaviť k tomu tu. Typkovi, čo teraz umrel. Dúfam, že ma nikto nezostrelí. Vyzerá to tak, že nie. Squad jump, yes. Easy. Doberieme si šipy. Neviem, prečo sú také lagy na tom game týme. Ale okej, no. Ideme k tomuto typkovi. Táci sa stáva, kam ideš, kapo? Ako really? Teraz to lagne? No, asi. Neznášam tento server. Dáme tu hoci ako odpoveď, ja to vždy dávam random odpovede. No je typčák. Typčáku, čus. No, to sú šipy, výborne. Neviem, na čo som vyhodil ten luk, ale... No čo už. Ideme na neho, dámy a pani. Dúfam, že budeme mať čo také extra. Ten borec. Trochu zaskačeme, dámy a pani. Som chcel povedať zaskakáme, ale... No to už. Presne teraz mi to... Yes, zabilo sme ho, dámy a pani. Ešte tam ten posledný typčák. Tak poď, kapo. Chceš to prestreľovať? Kam ideš? Som krivý. Jedna? Poďte druhá. Kebyže ja som mal šipy, dámy a pani. Keď dámy a pani, skúsime s ním tímovať, s typčakom. Tak poď, kapo, po draku. To je toto. Čakaj, kapo. Keby som mal šipy, kamo. Nesúcura kde? Nie.
To je noob, dámy a pani. Toto je noob, toto. Au. Nemá tu šipy. Dáme si jump boost. Skúsime to nejak preskočiť k nemu. Really? Dáme si, dáme pani, opevnenie, radšej. Dnes by sme mali spadnúť. K tomu takému noobovi. Neviem, prečo som tu dal hlavu. Bojím sa, že ma zostrelí noob. Teraz to bol lag. What? To čo je za lagy? Game team, mi nerob také. Okej, kamo, jestli si prestrelila, to poď. Ako fakt? Fakt noob, ja to lívnem, dámy a páni, ja to fakt lívnem. Proti takému noobakovi tu sa nebudem zdržávať predsa. Poď noob, poď. Čo dokážeš iba strieľať? No však jasne. Toto je fakt, dámy a páni, kyďactvo. Nerobte mi to, keď ste moji odberateľe a hráte. A tento už zomrie, dámy a páni. Ty noob. Áno, dámy a páni, podarilo sa nám vyhrať ďalšiu arénu. A nice, dali sme arénu, yes. Ok, dámy a páni. Ale pre toto video už by to bolo všetko. Ďakujem za zhlédnutie a za sledovanie tohoto videa. A za like a za odber tohoto kanálu. A zakliknite ten zvonček, aby ste proste mali, keď natočím video, aby ste videli ako prvý moje video. A mohli ho podporiť. Ok, ďakujem vám za sledovanie, keď som to hovoril, ale ok, no. A zase u ďalšieho videa. U nejakého videa. Neviem, prečo mi to tak preblikuje čudne, ale to sú lagy game teamov, nie mnou, takže ok. Takže zase u nejakého videa. Čus! A ešte PS. Môžete mi napísať, že čo mám natočiť. Ok, to už by fakt bolo všetko pre toto video. Tak čus!